Krásny deň sa praje, dámy a páni. Chcem vám predstaviť novú vlajkovú loď medzi lehátkami od značky Giants Fishing a je to toto nádherné a premakané lehátko s názvom Luxury Air 8 Leg. Jedná sa o 8-nohové lehátko s nafúkovacou madrácou, páni. A poviem vám, že toto lehátko zmenilo komplet môj pohľad na spanie pri vode a na kemping. A vďaka tomuto lehátku zistíte, že sa aj pri vode dá spať ako doma. 8 výškovo nastaviteľných nôh, ktoré sa oproti predchádzajúcim modelom jedným stlačením vystreľujú. Integrovaný vankúš, ktorý ak vám náhodou bude zavádzať, si môžete dať preč. Krásne silné polstrovanie, robustná masívna konštrukcia, gumy na sťahovanie v strede, pod hlavou, pod nohami. Odporúčam hneď pred prvým použitím si poriadne dotiahnuť stredové gumy a budete spať ako v perinke. Plocha lehátka 220 na 84 cm a čo je obrovskou výhodou, tento madrac sa vám nafúkne sám potom ako otvoríte ventil. Výhody tohto madraca nafúknutého sú tie, že ležíte na pevnom podklade, ktorý zároveň nie je pevný a tvrdý ako drevo, ale je jemný, mäkký. Tento príjemný flís je hrejivý a najväčšou výhodou, ktorú oceníte hlavne v zime, je to, že tu máte takmer 10 cm vrstvu vzduchu a peny, čo vám vytvára extrémnu izoláciu od spodu. Čiže aj teraz v noci bolo 8 stupňov, bolo už dosť chladno, mal som len 4-sezónny tenký spacák, ale normálne som cítil, ako mi od spodu tento nafúknutý madrac hreje kríže, hreje chrbát a cítil som sa, ako keby som mal vyhrievané lehátko. Čiže táto vzduchová vrstva vám vytvorí perfektnú izoláciu, takže od spodu vám nebude tlačiť sa chlad na vaše kríže. A v zime, ak použijete dobrý 5-sezónny spacák, myslím si, že bez problémov zvládnete aj teploty cez minus 15 stupňov a to vďaka tomuto madracu. Pretože ak máte aj hrubý spacák, ale máte zlé polstrovanie a zlú izoláciu od spodu, bude vám proste zima. Ale vďaka tomuto Luxury Air môžete ísť aj na Antarktídu nocovať. Ďalšou obrovskou výhodou a zároveň aj poslednú, ktorú si povieme k tomuto lehátku, je výška tohto lehátka. Momentálne môžete vidieť, že je dosť vysoké a teraz si jedným stlačením vysunieme všetky nohy. Častokrát sa na rybách stretávam s tým, že idem do malého bivaku a keď mám veľa vecí, nemám ich kam vložiť. Tu mám našu najväčšiu cestovnú tašku Luxury Carp Carryall a pozrite sa, ako krásne vojde do tejto prednej časti. Ak máte malé deti, ktoré s vami chodia na ryby, kľudne sa môžu pod týmto lehátkom naháňať. Alebo ak máte kamaráta, ktorý je trošku akčnejší, kľudne sa vyspí aj pod týmto vašim lehátkom. Je fakt vysoké a jednoducho nastaviteľné. Pod to lehátko sa vojde aj náš nový stolík skladací Folding Table X-Large. Živý test, 105 kg živej váhy, úplná nádhera, žiadne prepadávanie sa, spíte jak doma, možno ešte lepšie jak doma. Rýchlo sa postavíte, utekáte záberu. Ja osobne som z toho lehátka veľmi nadšený a verím, že každý, kto si ho zakúpi, bude rovnako maximálne spokojný. Ako som spomínal, tento vankúš je odnímateľný, takže ak ho nechcete tam mať, kľudne si ho odopnete a tak sa vlastne dostanete aj k ventilu na vašej madraci, ktorý sa nachádza v tejto časti. A keď chceme lehátko zložiť, tak si ho v podstate len otvoríme. Tá hlavná časť vzduchu sa vyfučí a následne lehátko klasickým spôsobom zadné nohy zložíte, zatlačíte a prednú stranu vložíte a ten vzduch pomaličky sa vytisne. Pridložíte si to nohami, vezmete popruh, ktorý tu je
Zaťahnete a v podstate lehátko máte za pár sekúnd zložené. Jak môžete vidieť, nie je extrémne obrovské, je ľahké, váži iba 13,5 kg a za mňa je to fakt top produkt. Dámy a páni, 8-nohové lehátko Luxury Air. Majte sa krásne, nech sa darí.